Tak, ja som dostal akorát organizačný pokyn, 9:10 dáme nástup a prvé družstvo odštartuje o 9:30. No a ešte som chcel povedať to, že ak niekto nemá zaplatené štartovné, tak príďte sem. Presne tu, kde my rozprávame, treba zaplatiť štartovné, aby sme mohli potom odpaliť prvé štarty. No a dovolte mi, aby som privítal nasledujúcich ľudí, ktorí prijali toto pozvanie sem dneska. Takže pán Ďurica, predseda DHZ Štefltov, môžeme zatlieskať. Ďalej pán Vladimír Jarabek, starší tajomník DHZ Štefltov. Zástupcovia mesta Banská Štiavnica, Jaroslav Piliar a Jozef Borský. Potom zástupca územného výboru Žiar nad Hronom, Jozef Putíš. No a hlavný veliteľ dnešnej súťaže Dušan Beránek. Ja by som mu odozdal slovo, asi on je za domácich, tak predsedovi. Pán Ďurica. Tak ja vás všetkých vítam. Nejdem dlho hovoriť. Tak sa môžete začať chystať. Ak nie, tak poprosíme silnicu ženy. Pôjdu na hrube. Áno. Pôjdu na hrube. No a domáci nám predviedli, ako rýchlo sa dá pripraviť na pokus. Zvládli to bravúrne. O chvíľočku Michal naštartuje stroj. Základňa je skontrolovaná, hlavný rozhodca to všetko prešiel, vyzerá, že to je všetko v poriadku. Svetlo nad základňou bude svietiť stále. No, vyzerá, že všetko je pripravené, časomieru máme pripravenú tiež, ešte jedna foto. No a v tejto chvíli môžeme odštartovať pokus domáceho DHZ Štefltov. Nech sa ľúbi. Niektorí to asi nevideli, malý lapáš muži. Povedali by sme, že to je taký zahrievací útok. Chlapi trošku neskôr vybehli ako mali. Toto bol malý lapáš, rýchlejšie na pravej strane 16:40 a ľavý čas, ktorý zapisujeme, je 16:74.
pripravení, poďme si povedať časy. Rýchlejšie, tentokrát na pravej strane 21.01 a čas pre tieto ženy, ktorým zapisujeme v prvom pokuse, je 21.66. Časy, útok rozbehnutý veľmi dobre, ozaj klobúk dole, strojnička ani na chvíľočku nešetrila svoje útočníčky, je to pekné. Dobrá poznámka od hlavného rozhodcu, že Košík lepší ako Bobor, bolo to tam, ale poďme časy, rýchlejšie na ľavej strane, bol by to veľmi krásny čas a ten je 19.82, ale žiaľ veľký prestrek na tej strane pravej a preto zapisujeme v tomto pokuse čas až 24.56. Hej, babi, neviem, či dobrá alebo zlá správa, ešte máte 40 sekúnd. Ale za 40 sekúnd sa toho dá veľa spraviť. Tam asi priskorej. A ty si kde bol? Ja som bol tak. A prišiel som sem. Tak a ja te tam Tak, vyzerá, že sme pripravení. Kontrola hlavným rozhodcom. Fura. Ja keď... Hej, Košík nevyšiel. Zas. Babi, trošku si pomôžte asi. Poďme na časy. Inak, ak by ste chceli všetko počuť, tak Bobor, že len, ale dal nakoniec. Rýchlejšie na ľavej strane 17.01 a výsledný čas, ktorý zapisujeme za tento pokus pre Horné Hamre je 21 sekúnd presne. Postav sa k nemu! Postav sa k nemu! Bákaj mu, lebo viete,
naľavo nás trošku rozbilo, ale rozbehnuté to bolo veľmi dobré. 14 tu máme, ale len na tej pravej strane 14,90 napravo a výsledok 15,90. Socovce rozbehli krásny útok, Monty zapájal za behu. Dámy a páni, je to tu. Rýchlejšie na pravej strane 14,63 a výsledný čas škoda. Mohlo to byť aj lepšie, ale nie veľmi dobre, je to veľmi dobre. 14,89. Pozerám sa na tváre pri časomiere. Že údajne nie. Škoda. Útok rozbehnutý veľmi dobre, ale videli sme maličké rozchádzanie na pravej strane, rýchlejšie na ľavej. 14,96 a výsledný čas pre toto družstvo v prvom pokuse je 15,22. Tak som zvedavý. Dajme si časy. Veľká škoda. Prestrek na pravej strane znamená až 16,41 a keď by sa to podarilo na prvý zostrek, tak by to bolo 14,82. Ja sa už pozerám v časomiere. Tá je v tejto chvíli pripravená. Dámy a páni, aj domáci, čo ste sa prišli pozrieť, toto sú vaši, toto je vaše družstvo, ktoré vás reprezentuje. Šteflukov muži. Počul tie časy, ale chcem to vidieť. Škoda prestreku na pravej strane, poviem to tak, pretože na ľavej strane ten rýchlejší terč bol 14,01. Veľmi pekne, ale výsledný čas poviem v tejto chvíli, že až 15,08. Asi nie.